Čaute, ja som aj Vojak, no a ja vás vítam pri dnešnej no a dneska to bude špeciálna prezentácia tohoto prémiového stroju. Je tu tank Hago Shirej a ja už to nebudem zdržovať, budem raz ho like, odber, no a my už poďme na to. Už sa nám zadarilo do bitvy, 50 nábojov, čo ti dáva. Som ich tu trošku prepálil možno. OK. Yes, a poďme na to. Takže tento tank vie naložiť až 119 nábojov. Čo je fakt veľa a neviem, kto by si chcel naložiť 120 nábojov. To bol úplný samovrat. Ja by som šiel teda na C-čko. A rýchlosť otáčania veže je 27,8 sekundy, čo je dosť pomalé celkom, ale OK. Potom rozsah námeru je minus 15 až 20. Doba nabíjania jedného náboja je 3,5 sekundy. A v posádke sú iba traja, šofér, radista a strelec, nejak tak približne. A toto vozidlo vie ísť rýchlosťou 53 km za hodinu, čo nie je až tak veľa, ale OK. Takže je to celkom pohodné vozidlo. Je to samozrejme prémiový stroj a my už budeme pre sebou Georgiho, či jak sa to stroj volá, je to čína stroj. A ten tank je až 4 výmocnice, môže spôľať aj podpornú planku do strelecku. Tu máš, OK. Ideme si to trošku pomôcť, dobre, ale ja pokúsim sa zamedziť tomu obsadzovaniu, dobre. Sa nám podarilo. Prosím, ideme mi nápadne prekvapiť, si to nestíkame. Georgius číslo 2. Máme to. Dvaja Georgovia, tak my si veľmi nepohrali s C-čkom, my sme tu šéfom práve, že tak to sme nemali ísť, mohli by sme dostať, ale to nevadí. Tak je celkom pomaly, ale je v pohode. No a my sa vidíme zase na nejakých flightoch, a máme tam to tak. Nepridatil nás. Ale ani druhý taký trochu v posádku. A jeden náš kolega tam už nabieha. Máme aj ideme, to je pozitívna správa. Nie je pozitívne, pretože sa strašne rýchlo zase knížnete. A je minus. Dobre, takže sa vidíme na nejakých flightoch. OK, pred nami sú dva ľahké stroje, ktoré by mohli byť ľahké zničiť. Tam to je 26 dá, to je razítne. To je zvláštne. To je stredujúci. Máme jedného posádku, posádku do šála. Stále sme ho neprerazili. Stále. Dobre, a je red. No tak toto bolo presne. Potrebujeme rýchlo dýmovnice si obhádzať a pošleme tam ďalšiu podporu a ďalšiu možnosť. Nejaká zmysl dýmovnice. Áno. To je trošku vedľa. Dobre. Som sa nejako nepočítal. Na čo už? Ešte 5 sekúnd do opravy a môžeme ísť ďalej. Let's go. Máme iba dve posádky a z toho jeden čisté nie. Ešte, že nám to strelec prežil.
Tento tank mi pripomína keď z Raja a T-26, že dve sú dole a hore je jeden tiež. Za dobíme potenciálne nepriateľ. Dobre, zašli sme za kopec. Ešte že tak. A T-26 tak. Náš toto. Máme už iba 10 nábojov, no tak to som si asi zvyšil na počet 30 nábojov na ďalšiu hru, pri tom času. Možno mám tie náboje na to, a to je na jeden stroj a potom ďalší. Nerazili sme ho, to nevadí, ideme ďalej proste. To sa možno asi podsúť. Neprerazili sme. Dostali, ale potom sme prerazili. Ne. A dostali sme to. Nepriatelia majú všetky oblasti. No to ne. Tam ten na minulé. No tak to ne. Kulomet připraven. Svartané. Všetci si tu idú na mňa. Haló. Hej. Nemáme nikoho v posádke, zlatopravcov. Tak nič. Jo, takže toto by bolo všetko pre dnešné videjko a pre tento tank Hago Shirej. Tomuto tanku dávam tak 7 z 10, je celkom v pohode, ale ľahko ho prestreliť, dymovnica má túto na boku, takže keď ich chcem hodiť pred seba, tak mi ich to hodí niekam do boku, takže to je jediná taká nevýhoda a my sa vidíme pri ďalšom videjku, zatiaľ čaute, čus.